Čaute ľudia, ja som u ďalšieho videa z Minecraftu, dneska tu budem s Matým, tak pozdrav. Čaute. A dneska zahráme Uhaceran, to znamená to, že máme 5 minút na nalútenie a potom zdáme fight, a kto vyhrá, tak vyhral. No takže, zapnem stopky o 3, 2, 1, môžeme hrať. Takže, stretneme sa tu na spawne, tak nechoď až tak ďaleko. Takže máme 5 minút na nalútenie, takže ja rýchlo bežím na nejaké drevo. Na čo, Mika, si pripravený? No ešte nie, ešte máme veľa času, takže Dúfam, že vyhrám. to dúfam aj ja, že vyhrám. Takže, OK, bežím takam semka, urobím si z tohto toto, OK. Aha, dobre. Toto, robíme rýchlo krompáč. Ako ja fakt nemám veľa času, hodilo by sa, keď nájdem diamant, to by sa mi mega hodilo. Nejaké No a keď ešte nájdeš diamanty a práve začne piatami, teda práve skončíme. Ale akože my, keď aj skončíme, sa stále môžeme lútiť, len už je to, že to bude nebezpečné, my sa môžeme vtedy ako zabíjať, ale my sa môžeme lútiť, my nemusíme presne sem, akože dala by som, že asi, hej, ale možno by som to urobila aj tak, že sa nemusíme hneď zabiť, kľudne sa môžeme aj ďalej lútiť, to bude nebezpečné, keď ten druhý, keď za tebou príde a nájdete, a tam môže zhodiť, chápeš? Takže bez sa ani nejdem craftiť proste blbosti, lebo nejaké nepotrebné veci sú mi tak na nič, tak vykraftiť ešte jednu tyčku, toto mi asi bude stačiť a idem takám trošku ďalej. Koľko ešte máme? Ešte máme necelé 3 minúty. Či necelé 4, hej. Uha, to tak rýchlo beží. No, proste, asi som to zle povedal, no proste máme 3 minúty a 10 sekúnd, presne. OK, ty si... Vlastne ja som si práve chcel iba vrnúť, že ja poviem zabiť, ale vlastne nemôžeme, ešte my máme, není čas na to. A tu je nejaká veľká cave. Idem do nej pozerať. Ty si v tej cave? Tu zatiaľ nemám nič, iba včely. OK, takže... Ešte nie, lebo že sa nefajtil, takže dobre, to ste nevideli. OK. To som teda skvele spravil, to musím sa samého seba pochváliť. To... Ježiši, ale som vedieť také bola, ona bola dali tu. Ja som si všimol, že tam je až taká jama, no dobre. Nevadí. Ale videl som... Ja mám polhávka, kámo. Počkaj, to nie je také, ktorá je tá? To bola asi druhou stranou. Koľko má? Ježiši, to som nemohol takto umrieť, to je strašné. Ja som tiež skoro zhebol. Ja som strašný nubák, to som nemohol takto. To je jedno, tu je tá cave kde. Asi týmto smerom bola kde. Počkaj, ja som nepamätám, kde bola tá caveka. Aha, tuto už uvidím. OK, no presne to je ona. A tam vidím aj tie irony, som ich aj najradšej zobral tie irony, len tam sú aj moje veci, aby som sa to možno opatrne prekopal. Zobral si svoje veci, nakažil irony a... Prečo je to? Dobre. To sa budem dlho dostávať. Ja som to možno robil taký klač. Prosím! Dobre. Dobre. Z irony. Jeden iron, výborný. Toto si vezmem, to vykopem. Tu je svoj irony. Nevadí. Ešte radím im tu meč chýba, počkaj. Ten padol až tam dozadu dole. Dobre, to dúfam, že to vyhrám. Koľko ešte máme, Miko? Ešte máme, no, taký 38 sekúnd, to není už dobre. To sme si asi tých 10 mali dať. Ja to tiež myslím, ale tak to nám bude stačiť. No, tak nevadí. Reálne môžeme učiť, len je to tak, že keď ťa nájde ten druhý, tak si kuket. A tak eventuálne ja viem urobiť toto.
takto. Čo tu máme? Takže v pohode my sa akože môžeme lútiť, len chápeš, čo myslím. Mhm. No tak ja som v dobrej kejvke, ale Dobre, neviem už to preč. pípa, už to pípa, takže OK, takže už práve je doba fajtenia, takže my keď chceme, tak môžeme už sa zabíjať, ale ešte toto, furnaska, tak to je docela blbé toto. Mhm. Oha. Dobre. Yes, dobre, mám toto. Vezmem si asi loot a crafting table si tiež vezmem. OK. Ok, takže idem na vrch a uvidíme, ako to dopadne tento fight. Asi podľa mňa sú, lebo ja... Podľa mňa to nemám asi nič vyhrá. sa dá povedať. Kto vyhrá? Podľa mňa ty. Dávam tomu trochu väčšiu Prečo? šancu. Neviem, mne príde, že ty to hráš, čo ja mám tak možno 2 týždne, ani to nie. Ja to hrám od Vianoc a mne príde, že sa strašne zlepšil v PvPčku. Takže Oliška. podľa mňa by bolo sranda, keď dohráme viacerí, aj kľudne aj 5 reálne. O 2 je také, ako, no. Je to akože zábavné, ale keď to hráme 5, by to bolo lepšie. Takže, počkaj, Dobre, to je hodné. vystaviam hore. Ja som od teba nejdem preč. Nevadí. Dobre, už sa docela stmieva, takže ja by som sa vystával hore. Aby som išiel do nejakej kejvky, kebyže tu nejaká je. Poviem ti upravne, sa to sa moc nechce fajtiť. Čo? Mne sa moc nechce fajtiť moc, ale nevadí. What the hell? Jau. No? OK, no Prečo už je máme, to? no. Inak, mne sa na uhľací ránok sa zastavuje čas, tak počkaj. Ale sa vždycky zastavoval čas, aby bolo deň, tak asi by som to nerátal, ako či mi príde, že nikdy som nevidel, že by ona tak počkaj, ja nastavím deň a už by sme asi mohli ísť aj na seba. No, máš nejaké brnenie? Ja som išiel všetky veci, neexistuje, kde bola tá kejva? Aha, dobrá, to bolo iba tuto. Fúha, ja som sa tak zlakol. Neznášam creeperov. Hej! No dobre, tu máš Monika. veci, to bolo tak, že... Nejako ti to nejde. Ide. Len trošku taký creeper mi prišiel za chrbát, ale... To som treba dobre. strašovať. Okej, to niečo nevyzerá fajnovo. Že toto...
dám. No a mňa by zaujímalo, že toto vyhrá. Ja už asi idem na stred. A ty sa tým smerom šiel, aha, okej. To je zaujímavé. No, ty sa už pomaličky vraciaš, sa mi nepáči. Nechceš chvíľku sa lútiť? Vieš čo, asi nie. Som akože ready. Creeper! O môj bože. Akože my už môžeme dávno fajtiť, to je to, že ten čas už vypršal dávno. No mali by sme za 10 minút, to bolo docela krátke, ale... Nikomu, idem si pre teba. OK, tak poď. Ja ťa nevidím, Matiasko, ty kde si? Rozmýšľam. Ako tým Ja som ťa smerom. vatahil, ja ťa tiež nevidím, kámo, na tom kompase. Aha, to je dobré. Ale ja ťa vidím na tom Čo? kompase. Ja ťa na ňom vidím. A ja viem, z akého to dôvodu. Ty si mi to vypol? Nevypol som to. A z akého to Potom po videu ti to vysvetlím, aby si to teraz tiež nepoužíval. A už zrazu ma budeš asi vidieť na tom kompase. To není moc dobré. Dobre, tu sú nejaké veci ešte, toto rýchlo. Morál, to čo je, stále mi to nejde, ty kokos. To je dobré. Oh no. Oh no. Čo mi kúško? Ty kokos, to skade máš toľko veľa vecí, tak ja som cooked asi. Ježiš, ja som strašný jožik, ja som si zabudol to najdôležitejšie vykraftiť. Tak sa tam vráť. Vôbec ťa tam nečakám. Ja si moc problém nemám sa tam vrátiť. Ale nerobím srandu. Neboj sa. Pozri sa na F5, to máš vyhraté. Neboj sa. Ježiš, ja som to zlákol, ty si mi strašne šiel dozad. Ježiši. Choď preč, vypadni, ty si to vyhral. A už sa u HC ránu sa stáva manhunt, výborne. Výborne. To je úplne neuveriteľné. Mňa tých 5 minút absolútne nestačilo. Ja ťa potrebujem striasť, choď preč. Čo skúšaš, Nikúško, s tou hlinou? Neboj sa, ja ti zbehnem. Skoro som sa tam zastavil kvôli tomu zárachu. Počkaj. Ty vole, Niko, neutekaj. Neboj sa, ja ti budem utekať, lebo to chcem vyhrať. Jo, nestačí, aby si musím vykrátať. Let's go. Okay. Tak zúčaj, zabij sa, poď na spawn. Takže tento UHC rád vyhral Maty. Takže toto bolo riadne a dobre, ukonč to video, sa nemusí byť vedľa mňa, takže ak sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite dať like, odberajte sa, vidíme u ďalšieho videa, tak zatiaľ čau.